Čudovsky vítám u nového videjka z Rivals. Máme tu na ďalšie videjko s ďalším hosťom. Minule sme tu mali moju moderátorku, ktorú som vyhral ja. Teraz tu máme väčší kaliber. Máme tu súťaž o 500 robuxov. Som tu s mojou priateľkou. Roxy, kde si? Jo. Ideme súťaž o 500 robuxov. Kto ich vyhrá? Buď ja alebo Roxy. Ja som tu tiež s webkou. A dneska ideme na to, takže poď 1v1. Každopádne tu je súťaž, že kto bude, dáme 5 kol a kto vyhrá, no tak teraz ideme také na rozohratie. Teraz iba rozohrávate. Teraz to neplatí, lebo Roxy je docela dobrá v tom a ja viem, že ma dá. Preto hráme túto mapu, lebo Roxy je barvoslepá, alebo ja neviem, tak sa to hovorí. Farboslepá. Mám problém rozoznať farby a na niektorých mapách, ako napríklad viete, ako je tá taká tá jedna mapa, kde je teraz Nižný Bám, tak je tam strašne moc dobre nevidím. A my sme to hrali a videl to aj Loli, že proste ja tam trápim sa, je úplne že debil a videl, že proste mi to nejde. Dobre, teraz ideme na ono, takže dajte like, odber pre ďalší diel, napíšte nám do komentárov, čo sme mali ísť na budúce. Ja to poviem takto, ešte Splash je dobrá mapa, lebo tam sú všetky možné farby, takže tam je to viac také farebné, takže tam vidno lepšie tie skiny a to. Ja iba jednu vec vám chcem povedať, to je to, že napíšte nám do komentárov, že čo by ste chceli ešte z Roxy, viem, že Roxy, milujete videa z Roxy, každý sa pýtate na Roxy, tak vám dám toto, že keď chcete videjka z Roxy, tak budeme natáčať aj videjka. Môžeme natáčať aj také, trošku viac, dobrý deň. Môžeme natáčať aj trošku viac také detské, ale proste my to robíme iba kvôli tomu, lebo nás to baví. A teraz neviem, kam si zmizla. Jo, tu na. Pokiaľ si pošla. To sa mi nepodarí. Ty vole. Odpila. Mám na svoje nožičky. Kámo, ja ťa musím trafiť s touto zbraňou. Kámo, ona videla... Co si robíš? Ona mňa videla rotačák. Ne! Pripisujem Roxy bot. No ďakujem pekne, s tou mám veľmi problém. Dobre, zavrazili sme sa obidva naraz. Nie, že ty nemáš tú istú zbraň, čo ja mám. Nie, ja mám niečo úplne iné. To je dobré. Á, do p***. Poď. Yes, vyšlo to. Toto je demonstrácia, Každopádne, sorry za tú webku, ale proste, ja keď hrám s Roxy, tak proste mám divné výrazy. Mori, ty si kam pošla? Promiň. Dobre, tak teraz sa zabijeme buď dvaja, alebo ty ma zabiješ skorej. No. What the fuck? Takže poprosím tu fail pre mňa, že F-ko do chatu, čo? Yes! To sa mi nepodá. Je to tam. Ale toto je nefér. Že som išiel za RPGčkom, mi môžeš dať trest. Lebo toto dobre, ne. Ja si toto takto si porúst. Nie, ja si dám sám trest, dám si facku. Au, to sadla. To je slabé. Slabé, to si tak slabé. Jau. Dobre, dal som si facku. Kam, dobre, tak teraz ma strašne boli hlava. S Katkou až také problémy neboli, jak s tebou. Jo. No podľa toho, že akože... No poď, pripri sa, nech vyhráš tých... Poď, aby si vyhrala tých 500 robuxov, poď. Nič som povedal. Ja sa snažím, ale na tejto mape mi to veľmi nejde. Ani mi to bolo čo nejde. What's up? Jak sa máme? What's up? Kámo, keď z toho vznikne nejaký edit, že som dal facku, tak za to vás zabijem reálne. Každopádne... Asi už sa na tom bude pracovať.
Nech ti to nejde. Mission failed. We'll get 'em next time. 2 body pre mňa a 1 bod pre teba. No poďte, pani. Nevťahne to vás náhodou, pani. To nebude vadiť. prdele. Ona si mie všetky naboje, iba kvôli tomu, aby ma dala. Dala som to. Ty používaš Peťové taktiky, ty. Podrazačka. Naučí ma to. Peťo, No čo? keď toto video sleduješ, tak za toto ťa neznášam. Si naučil moju holku ma to odfúka. Ja som myslel, že chceš niečo iné povedať. Dobre, tak berem späť. Toto je najhoršia zbraň, ktorú som mohla ísť. Preto som s tým lostla. Dobre, nevermind. Na teba chcem ísť ľahká. Ja na teba ťažko trošku. Ty mi to takto ťažíš? Tým, že som farba slepá, ja som ti to vymyslela ľahšie pre mňa. Ale nie, že toto urobíš. Víš čo, dobre, fajn, keď ty takto, tak ja takto. Teraz proste musíme ísť boj proti boju. Ne, ona zobra... Ne, bože. A preto teraz nemám s tebou Čo? teraz na teba nemám zľutovanie. Ďakujem. Díky, že mi tam svietíš, aspoň viem, kde si. Ty máš 2 body, ja mám 2 body. Dobre, tak teraz rankedy ideme, posledná hra. Proste docky sú Môžeme proste sa zhodnúť. najlepšie. Ja viem, že to sa ti nebude No. páčiť, ale sorry. Mm. To si myslíte, že vyhrá. Ja som ťa videla, jak si A prebovala, dosť. že nechala sa snažiť. Ja som ťa videl. No poď, traf sa. Ja teba tiež. No poď. Oh, nice! Ešte. Jak to stojí tá figurka do nej? Jak sa to stalo? Proste, že jo. Kámo, dobre, ona je Ja dosť som dobrá. zaplatila. Ona je dosť dobrá vo snajperke, ja taký dobrý snajper nie som zás. Ja som vedela, prečo som to robila, vieš. No, vidím, že máš až bar dobre pozna. Končím! Ešte jeden kill a končím, on ja budem si kúpiť Robloxy. Ne. Ne. Ja som mohla už mať ten video Kámo, prvé, ale keby moje som srdce, sa nezastriasla. viete, mi srdce buší. No, vyhrali. dobre, nech sa páči, počkej, teraz môžeš si zapnúť aj kamer. Dneska tvoja peňaženka zaplače. Ja som nedal bacha. Dobre, gratulujem. No, to by som si tiež nebola istá. Dobre, ďalšie videjko iba o RPGčkách. Napíšte, či chcete ďalší diel o Dobre. RPGčkách. Keď tu bude 20 až 40 lajkov, ďalší diel o RPGčkách. Každopádne ďalší diel idem kúpiť Robuxy a my sa vidíme u ďalšieho nového videa. Zatiaľ adios amigos. Jo. Čus. Adios.